Klamárka láska, 5 krokov digitálneho podvodu. Krok 1. Nadviazanie kontaktu. Atraktívne a presvedčivé profily na sociálnych sieťach alebo na zoznamovacích stránkach. Tieto profily môžu zahŕňať falošné fotografie, kariéru a životný príbeh, ktoré sú navrhnuté tak, aby boli príťažlivé pre cieľovú skupinu. Nadviazanie kontaktu s potenciálnou obeťou často pod zámienkou zdieľaných záujmov alebo spoločných známych. Krok 2. Budovanie dôvery. Intenzívne komunikovanie prostredníctvom správ, e-mailov a telefonátov. Postupne sa zdieľajú čoraz osobnejšie informácie, aby sa vybudoval pocit blízkosti a dôvery. Často obeť nevedome odhaľuje osobné údaje, ktoré sa potom zneužívajú na manipuláciu správania obete. Vyjadrovanie silných emotívnych pocitov rýchlo prehlbuje vzťah na romantickú úroveň, často tvrdiac, že to je osud alebo nájdená pravá láska. Krok 3. Vytváranie zraniteľnosti. Vymyslenie príbehu o naliehavej situácii, ako je zdravotný problém alebo právne problémy, ktoré potrebujú okamžitú finančnú pomoc. Snaha izolovať obeť od priateľov a rodiny, ktorí by mohli varovať alebo poradiť proti ich príbehom. Krok 4. Finančné zneužívanie. Žiadosti o peniaze. Po vybudovaní dostatočnej dôvery a emocionálneho záväzku príde žiadosť o peniaze na riešenie svojej núdzovej situácie. Často sa to prezentuje ako jednorázová pomoc, ďalšie žiadosti o pomoc však prichádzajú onedlho. Použitie sofistikovaných taktík. Na posilnenie svojich žiadostí používajú podvodníci rôzne taktiky, vrátane falšovania dokladov alebo zaslanie malých súm na účet obete ako dôkaz dobrých úmyslov vrátenia peňazí. Krok 5. Ukončenie kontaktu. Po získaní požadovanej sumy alebo keď obeť začne vykazovať známky nedôvery, podvodník zmizne. Profil môže byť zrušený, telefónne čísla zablokované a e-mailové adresy zmenené, čo znemožní ďalší kontakt. V niektorých prípadoch príde pokus znovu kontaktovať obeť s novým príbehom alebo pod novou identitou na získanie ďalších peňazí.